Tá myšlienka vlastne vznikla na druhej strane planety. Ja som tou dobou žil v Austrálii a vedel som, že keď dokončím doktorát, tak sa vrátim do Brna. A jedna vec, na ktorú som sa tam netešil, bolo, že vstúpim do gastra a dajú mi vybrať, chcete alkohol alebo chcete nejaký cukrový nesmysl. A ani jedno z toho nebola úplne tá voľba, na ktorú by som sa tešil. A tým, že v Austrálii tá kombuča vlastne bola všade naokolo, bolo to v každej kavárne, v supermarketoch, tak mi prišlo ako fajn nápad to priniesť aj k nám. Uh-huh. A proč jste se rozhodli dělat kombuču trochu jinak? Co vlastně znamená, že Lok je kombuča 2.0? Ono to vlastne není tak, že my by sme boli nejakí veľkí průkopníci kombuči v Česku. V dobe, keď my sme začínali nejakých 6-7 rokov dozadu, tak už existovali, myslím, 3 značky. A všetky mali spoločnú jednu vec. A tá vec je alkohol. Nejaký nízky obsah alkoholu, niekto mal do 0,5, niekto mal okolo procenta. A my sme vedeli, že ak máme vyrábať produkt, ktorý ľudia majú pokladať za zdravý, tak ten alkohol tam proste nepatrí. Takže my sme si vzali ako svoj taký veľký zámer uplatniť tú výskumnú snahu do toho, že vyvinieme kombuču, ktorá bude kompletne bez alkoholu. Takže to je vlastne kombuča 2.0, že neobsahuje žiadny alkohol a na rozdiel od tých bežných produktov, tak ju nemusíte ani skladovať v lednici. A má na to vliv to, že vlastně tu fermentaci děláte třeba až půl roku, běžně to bývá 1-2 týdny. A tak jestli to na to má vliv a zároveň na chuť, jaké další vlastně vlastnosti tam jsou? Je to presne ono. Tá dlhodobá fermentácia nám dáva vlastne možnosť naplno využiť vlastnosti tej kombučovej kultúry. Ona sa skladá vlastne z dvoch takých hlavných zložiek. Tá jedna sú kvasinkové kultúry a tá druhá sú bakteriálne. A kvasinky, podobne ako u piva alebo vína, tak vlastne žerú cukor a produkujú bublinku CO2 a produkujú alkohol. Potom sú tam tie baktérie a tie žerú ten alkohol a menia ho na organické kyseliny, ktoré jednak nesú nejaký zdravotný benefit a zároveň dávajú kombuči tú nákyslú chuť. A bežná kombuča, tým, že vlastne fermentuje nejakých 10 dní, možno 14, tak obsahuje vysoký podiel tých živých kvasiniek, obsahuje hodne alkoholu, ktorý tie kvasinky vytvorili. A tá kultúra vlastne beží aj po tom, čo sa naplnia tie flašky. Takže sa stáva, že napríklad ten produkt sa naplní, má to 0,4%. A až potom, čo sa to expeduje, tak vlastne tá hladina alkoholu ďalej dobehne až nad 1, občas aj 2%. A my využívame práve to, že tie baktérie sú schopné ten alkohol skonzumovať, ale potrebujú na to hodne dlho času a potrebujú na to správne nastavené podmienky typu teploty, pomery živín a tak ďalej. Takže u nás v Lokloku hodne alkoholu v tom priebehu síce vznikne, ale tie baktérie majú dostatok času na to, aby ho zase kompletne vyžrali na úplnú nulu a za tak dlhú fermentačnú dobu my sa vlastne aj prirodzene zbavujeme tých kvasiniek. Takže je to hlavně ta složka toho alkoholu, kterou vlastně ty kvasinky vlastně jako sní nebo nějak jakoby zpracují a ovlivňuje ta dlouhá fermentace i třeba chuť nebo nějaké další vlastnosti kombuči? Určite. Jeden zásadný benefit, ktorý my díky tomuto máme v našom produkte, je to, že sa to nemusí chladiť. A to práve vyplýva z toho, že za tak dlhú dobu tie kvasinky prirodzene vymiznú. Takže ten produkt je v podstate samokonzervující. Kombuča má nízke pH práve díky tomu, že sa ten alkohol konvertuje do kyselín a preto vlastne nevyžaduje chladenie, pretože tie kvasinky vlastne odchádzajú prirodzene sami. Kombuča je pořád pro mnoho lidí trochu exotická. Jak komunikujete její výhody? Jestli i děláte třeba nějakou osvětu o kombuče, jaké má třeba zdravotní benefity? My sme primárne vzdelávacia firma, dá sa povedať. A máme niekoľko druhov komunikácie, ktorú musíme zvládnuť. Tá prvá sú ľudia, ktorí vôbec netušia, čo to kombuča je a prečo by mohlo byť zaujímavé si to skúsiť, respektíve začať to piť. A potom je druhá skupina, ktorí tak trošku o kombuču zavadili a s nimi je častokrát pre nás náročnejšie pracovať, pretože ochutnali vec, ktorá nebola dobrá. Buď to bolo od nejakého kamaráda nejaký domáci produkt, alebo to boli aj nejaké komerčne dostupné veci, ktoré častokrát ako nie sú chuťovo úplne najlepšie. A tam sa stáva, že ten človek sa
zablokuje proti celej tej kategórii. Povie, ja už som kombuču skúsil a nebolo to dobré a už to nikdy nechcem. Odpovedal jsem na otázku? No, možná jenom jestli jakoby děláte třeba nějaké speciální jakoby mediální třeba obsah nebo něco jakoby o kombuče, jak vlastně komunikujete obecně ty zdravotní anebo jakékoliv jiné benefity? To je dobrá otázka hlavne v tom, že časť zákazníkov si vyberá náš produkt pre ten zdravotný benefit a tam my vlastne dokážeme odprezentovať relatívne silné argumenty, mimo iné to, že na rozdiel od tej kombuči napríklad domácej alebo takých tých kraftových výrob, tak tam keď sa robili výskumy a nasekvenovali tie rôzne mikroorganizmy, ktoré sa podieľajú na tom vzniku toho produktu, tak počet tých, u ktorých by sa dal ukázať nejaký probiotický efekt, tak bol 0. A u nás je to tak, že my pracujeme s špecificky pestovaným probiotickým bacilom, ku ktorému existujú tucty výskumných štúdií a tie ukazujú benefity v rôznych smeroch. Takže toto je jeden z tých zdravotných argumentov, ktoré my dokážeme komunikovať. A potom, ak sa nemýlim, ako jediný zatiaľ, tak sme realizovali aj klinickú štúdiu priamo s fakultnou nemocnicou v Brne. Na tu sme museli vlastne vyrobiť falošný loklog, ktorý neobsahuje ani tie probiotika, ani tie organické kyseliny. A je to preto, aby sme vlastne dokázali oddeliť placebo efekt, to znamená, ten človek sa cíti lepšie, pretože sa niečo deje, od toho skutočného efektu, ktorý dávajú zložky toho nápoja. Takže v tomto my sme veľmi, dovolím si povedať, ako pečliví, lebo ako hodne sa zameriavame na to, aby sme jednak mali zvládnutý ten vývoj a výskum a aby sme aj dokázali zodpovedne hovoriť o nejakých možných zdravotných prínosoch. A to je pre tých ľudí, ktorí sa zameriavajú na toto. Vyberáme si loklog, pretože chceme byť zdraví. A potom sú ľudia, ktorí to pijú proste, pretože im to hrozne moc chutí. Tých najjednoduchšie presvedčíme tým, že ich to necháme ochutnať. A tí, ktorí to ešte neochutnali, tak tam nám pomáhajú napríklad medaile zo súťaže Great Taste, ktoré sme už 3 roky po sebe získali v Británii. A teraz začíname vlastne takú, my si veľmi lámeme hlavu nad tým, ako komunikovať to, že to má proste skvelú chuť. Takže teraz spúšťame takú sériu videí, kde vlastne nechávame ľudí ochutnať to poprvé. A ten obličej prostě neklame. Tam to jako komunikuje velmi jasně. A co plánujete s Loklukem do budoucna, kde se třeba vidíte na českém trhu, nebo kde byste měl obecně zhodnotit, jak si myslíte, že se bude vyvíjet trh s kombučou v Česku nebo v Evropě? Ja tam vidím veľmi pozitívnu budúcnosť a to súvisí s jedným veľkým a dlhodobým trendom a to je ten, že sa pije menej alkoholu než v minulosti. A ľudia len preto, že prestanú piť alkohol, tak sa neprestanú stretávať so svojimi kamarátmi a nezmiznú oslavy. A tieto situácie vlastne zostanú a bude treba ich niečím naplniť. Tým, že odíde ten alkohol, tak sa vlastne uvoľňuje priestor pre iné zaujímavé nápoje, ktoré dokážu plniť tú spoločenskú funkciu, nazvem to. My sme si to otestovali tento rok, tak ako v hodne malom rozsahu. A naplnili sme takú prémiovú receptúru kombuči do takých bytelných šampanských lahví s vystreľovacím korkom. Je to ako veľmi masívna a podľa mňa krásna fľaša. A máme na to fantastické ohlasy hlavne z firiem. Firmy sú zvyknuté dávať partnerom fľašky a už im našťastie začína byť trápne dávať alkohol. A moc nevedia, čo s tým. Tak toto je presne produkt, ktorý do toho zapasuje.